Natáčam. Video číslo 18. Makaj. Tak natáčaš? Sme vo Vydrníku a vidíte to. Musí robiť. Deti na práce, neviem jaké. Pracovný tábor. Vydrník 2014. Kopa hnoja, cáha za sebu až. Hej, rozrucuješ. Môžeš bírať. Vidlím ma v ruke, ale bude drží. No a? Dobre, kde to máme hodnosť? Ešte ťahaj, vidíš, tak sa robí. Tak sa robí. No mákaj. Tam sú krávy. A tu je slečna, čo máka. Nie, že prejdeš po mláke. Bol dobrý fúrik. Tak, hej, poď po mláke. Však tu iba. Ešte, ťahaj. Tebe, ja chceš v novinách. Tu, však vyširú Teo. Akčné zábery. Ale ty si to vyhodil najprv. Tak, toľko video číslo 14. Hej, 14. Tak 18. Tak. Pracovný tábor Vydrník. Klapka, konec.